nezežierajte ma, lebo dostanete. Ach, je to život. Robím, nemám nič, nerobím, tiež nemám nič. Tak čo mám vlastne robiť, aby som mala? More, tod máte love, tod máš na lízatko, tod máš na rožek a ty choď hen tak zaklinne, na teba nevidím a bude po bolesti. Oj, Aranka moja, a čo ty, jako sa máš? Ale čo ti budem hovoriť, bolo aj lepšie a nadávali sme. Aj tá koruna posilnila, keby aspoň to pivo čapovali po čárku. Furt sa len ohánajú s tým DPH. Véru, tažká je doba. Dneska je ľahšie storočnému pomilovať ženu, ako poslancovi preukázať, odkiaľ má všetek ten majetek. Len nás odrhajú. Araňa, a za čo vlastne zavreli Déža? Za čo? Za presvedčenie. A to už aj za to zavierajú? Uva bol presvedčený, že vrátnik na družstve pri Svinágu spí a on ešte nespal. Ale aj tak mal šťastie, dostal sa z base. No a ako prosím ta? Bol den otvorených dverí. Predstav si, začal si zdravo žiť. Nefajčí, nechlence, športuje. On je kvôli zdraviu ochotný zemrieť. To pívko si skoval. A ja veru, na čo budem držať? Ale čo, nechaj ho, nech šanuje. Budeš mať aspoň za čo zaplatiť smeci. Čo? Placiť? Oni by mali placiť nám za to, že my z kontanierov odnášame domov. Ode mňa veru koruny nedostanú. Veru, mne sa to tiež moc nelúbi. Všetci kradnú ako straky. Slivky, jablka, antikórne brány, aj klobásky rovno zudzárne. Nevyprávaj, aj ako to ty tak dobre vieš. Však jako. Po 3 rázy som sa tam s nima stretla, len začalo pršať, ani kradnúť sa nedalo. Očuj, Arana, ša voláko za Staško chodzíš, čo za Déžovi strájal? Pozval si ma na nudistický bál. Tak som si dala nátačky porád od rána, aby mi to lepšie držalo. Ale aj tak sa mi voláko nestá. Asi má voláku piráni frajerku. Fíha, to hádam nie. A ako si na to došla ty ona? Už sa si bol tento raz 2 razy sprchúvať tento rok na hryšči. Ale keby mal nejakú čajoru, nevolal by ta veru na bál. Volal ako volal, že orazený ako nádražný vrabec. To si ide okolo mňa, chytí ma za ryd a hovorí, keby si toto dala spevniť, nepotrebujeme elastické gace. Potom ide znova okolo mňa, chytí ma za čuči a hovorí, keby si toto dala spevniť, nepotrebujeme podprsenky. Ale tak ti ma to dožralo, len som ti ho ja chytila, keby si ty dal spevniť. Nepotrebujeme poštára, smecára, opravára, ani tvojho brata. Buď rada, že je zdravý a že mu chucí jesci. Ilonka, očúvaj ma. A ty ešte furt robíš v meste na nádraží tú hajzel babu? No, čo si dneska aj navyberáš? Očuj, ale aj tak nechápem, prečo ta preložili ze ženského na mužské. No, prečo? Kvôli doktorovi, Dilino. Povedal, že potrebujem zmenu luftu. Očuj, vieš čo? Dievča, som si včera prežila leteckú katastrofu. Preboha moja, a kade si lecela? Však nebolo nič nad nami očút. Priletela svokra, skoro ma čert zebral. A hneď do mňa. Že prečo, Déžo, nechodzi do kostela? Ale ja som sa nedala, ja som jej povedala. Určite je Bohu milšie, keď sedzí šenku a myslí na neho, ako keby sedzel v kostele a myslel na chlentanicu. Nie? To je svatá pravda. Aj ten moc je vácej šenku ako doma. Minule sa vychvaľoval, že je smelý ako Robin Hood, len zabudol povedať, že je smelý ako Robin Hood, iba bez toho. Dievča, nehaj tak, to máš tú krvnú skupinu RH primitív. Aj ten môj starý je rýchly a vytrvalý. Rýchlo sa unaví a dlho mu to vydrží. Tá únava. Ten môj do roboty z domu do krčmy a posteli len Ale vybabrala som s ním.
Prišiel k nám, opraval na laničku a zviela som ho. Nevsprávaj, a čo bol, jaký bol, vyprávaj. Ale čo, hrozný Dilino, započítav si aj tú polhodinu, čo sme lehnili na gauči. Čo? Na gauči? To sa povie tatkovi! Dick, praste sa domov. Neviete, že máme ešte robotu? Sused posadzil zemáky, treba mu ich pomôcť pozbierať. A trichuj druhému gáčovi, že zajtra mieni zabíjať, nech poščá. Čo pošťa, nož? Nie ty, Dilino, svinu. Ale Ilonka, očuj. Aj tak si myslím, že sa nám blízka na lepšie časy. A keď ináč nie, tak pôjdeme na obecný úrad robiť na tom VPP. A čo je to tá skratka VPP? Dievča, ty si jaká Dilina, však predsa aj veľajší pohlavný pohľad. Veď všetky choroby sú predsa aj z roboty. Iba tí pohlavné sú z lásky. Uva, máš pravdu. No, dzeci, poďme, ideme za tatkom, ide s ním hrať mariáž. To je jediný spôsob, ako od neho dostanem lóve. Moja.